Ale tam bolo napísané, že z nudy, hej, áno, to, z nudy. To je kráľ, a nuda je zlá vec, lebo to ako naozaj to príhoda, ktorá sa stala, boli sme raz na pive. A dva naozaj chlapi, ja som ich mal veľmi rád, lebo čistí stredoslováci krásne rozprávali a ja, mňa zaujívali tým, že ja som si sadol raz chrbtom ku ním a zozadu si na pive si predstáva, počuješ, ty máš koľko tých krokodílov? 9. Kedy ti chýba? 100 dekov. Kinderka zbierali, vieš, krokodíla. To ma hneď zaujalo, že či som už veľa vypila, 9. Potom mali také na jar, motorku si už vyťahol, nie, ešte prilbu máš? Na čo mi je prilba? A keď naklopíš, švacneš sa o zem, udrem si hlavu o asfalt a idem ďalej, čo oprášim sa. Oni mali krásnu životnú filozofiu a raz prišli, tam bol vedľa zelovod, sa to vtedy volalo, policajti dvaja si prišli kúpiť niečo zeleninu a jeden z nich stal a kidol takú spagru, keď tomu policajtovi ten odletel, zase si sadol na to pivo, prišlo ďalšie auto, zatkli ho, dostal asi pol roka podmienku a sa opýtali, Jože, a to prečo, to čo sa ti stalo, to prečo? Sa mi to zdá byť dobrý nápad, nudil som sa.